toto roku, to som sa začala baviť v 2020 roku, v decembri. Všetko tak išlo spontánne. Po skončení štúdia som upísala kurz cukrárstva, ale pre seba, lebo som sa chcela naučiť o tom. Mala som takú, môžem povedať, že aj privilégiu sa naučiť robiť čokoládu v Beliehrade, poznatej cukrárni. Takže ja som robila v čokolábe, kde sa robívalo len s čokoládou. Čokolády, praliny, čokolízatka, také sladkosti. Mne sa to veľmi zapáčilo, tak potom som ja to skúsila doma robiť. Aj tak, ľuďom sa to zapáčilo. Keď som ustvariedala na Instagram stránku, čo to robívam, tak bol veľký odziv, lebo také niečo ani nie to u nás. Vo výrobi koláčikov treba mnoho úsilia a trpelivosti. Najdôležitejší ingredient je láska v tejto robote. A myslím si, že sa to aj vidí, aj ľudia si cenia to.